Robíš niečo pre svoje telo, nejaký šport? No, chodila som na hasičský vlastne, ale teraz už mám bajesty skončil, bo už som ísť aj na brigádu a tak. A prečo si tam chodila? Kvôli, akože ťa to bavilo? No, bavilo ma to aj ako stále ma to baví, len už nejako nemám na to veľmi čas, lebo však to mi zabere vlastne celé prázdniny a vlastne potom si ich nemám ani ako už, že keď sa mi s priateľmi volá, tak. A nechystáš sa nejaký iný šport robiť? Zatiaľ ani nie. Staráte sa o svoje telo, čo sa týka športu? No, teraz momentálne po pôrode nie, ale ináč áno. Hrávala som futbal. To vás tak bavilo, alebo kvôli kondícii? Bavilo, hej. Kvôli kondícii nie. Už som skôr potrebovala pribrať. Si myslím. Robíte nejakú fyzickú aktivitu, nejaký šport? No, tak šport nie, skôr také domáce športové práce, ženské, všetko. Čo domácnosť potrebuje. Záhrada a tak. A niečo navyše, čo by vás udržalo v kondícii? No, ja mám kondíciu od rána do večera, takže keď si sadnem k tomu internetu, tak pozriem si novinky, módu, šport a recepty na zdravie. To je také moje relax už potom, keď si chcem oddychnúť. A v lete napríklad nejaké prechádzky? No, mala som také dosť zlé obdobie, pretože muž mal choré oči, bol po operáciách a nemohol fyzicky nič robiť, takže ja som mala tie prechádzky. Totiž to, aby ste rozumeli, ja mám taký starý rodinný dom, chalupu a veľa záhrad, takže ja mám strašne veľa fyzického pohybu. Robíte niečo pre svoje telo, čo sa týka fyzickej aktivity? No, tak teraz už ani nie toľko, veľmi málo. V minulosti to bolo, ale ja som športoval, však nejak onesú to výsledky asi. Teraz je to už horšie. A aké športy ste praktizovali? No, ja futbal, kulturistiku, lyžovanie, všetko možné, cyklistika, strašne veľa. Akože široký, oni to malo záber. A robili ste to kvôli postave, alebo aby ste sa lepšie cítili, alebo vás to bavilo? No, tak proste niečo bolo vo mne, čo mi hovorilo, že aby som to robil. Bavilo ma to jednoznačne. A doma športujem na bežiacom páse, ale inak nie. Väčšinou občas chodíme pešo, ale teraz už viac menej na aute do školy aj domov, ale zase doma si to vynahrádzam na bežiacom páse a tak. Takže hýbať sa musím, alebo trepy robím. A prečo to robíte? Kvôli postave, alebo aby ste sa lepšie cítili? No, keď sedím v obchode stále na stoličku vlastne, tak akože nemám tam pohybanie nič, tak to už telo asi tak stále žiada. Tak občas niečo, akože si doma zacvičím, alebo čo, odrabujeme sneh, nosíme drevo, alebo bývame v dome, takže aj tam sa niekedy kondička robí, ale to akože bežne, to akože neberiem to ako športovanie, ale niekedy ma chytí tak raz do týždňa, dvakrát do týždňa, že na tom bežiacom páse si zašportujem, ale nejako takéto, že cvičenie, inakšie, že do posilovne, alebo takto nechodím. Robíte niečo pre svoje telo, čo sa týka fyzickej aktivity? Momentálne nie. Po úraze, tak momentálne nie. A predtým? Predtým áno. A aké športy? Fotbal som hrával. Hrávali ste to pre svoju kondíciu alebo preto, že vás to bavilo? Pretože ma to bavilo. Od malička som hrával. Robíte niečo pre svoje telo, čo sa týka fyzickej aktivity? No, tak teraz po týchto Vianociach. Ale áno, denne niečo trošku pocvičím ráno, večer. Aby človek zase nenabral tie kila, čo boli na Vianoce. A potom škola s deťmi trochu. A robíte aj nejaký šport? V lete hlavne teda? Tak v lete všetky tie, ktoré patria k letu a hlavne rekreačne a s deťmi. Takže plávanie, bicyklovanie, sem tam na kolieskových korčuliach. No, trošku športujem ešte fotbal, pokiaľ nohy držia. Tak dvakrát do týždňa. Keď sa dá, tak plávanie. Takže to tak trošku. Robíte to pre postavu alebo pre kondíciu? Jo, pre kondíciu, aby človek trošku vládal ešte. Postavu už vekom človek neovplyvní veľmi. No, nechodím tancovať. Zo zdravotných dôvodov nemôžem prevádzať žiaden šport. Tak by som to zhrnula. Ale inak nejako to nepreháňam s jedením ani s nejakým roky idú, takže človek priberá automaticky. A keby ste mohli, tak by ste robili nejaký šport? No keby som mohla, tak určite by som robila. Čo by som sa naučila, to by bolo prvé lyžovať. To neviem.
A to sa mi páči.